Sledujete 20. vydanie školských správ základnej školy s materskou školou v Makove. Obsahujú tie najzaujímavejšie udalosti, ktoré naši žiaci zažili v mesiacoch január a február v školskom roku 2024-2025. Vítajte! Ani tento rok naša škola nevynechala obľúbenú súťaž Hviezdoslavov Kubín. Jej školské kolo sa uskutočnilo 23. januára. V súťaži sa zúčastnilo celkovo 19 žiakov. 10 bolo z 1. a 9 z 2. stupňa. Z toho súťažili 10 v poézii a 9 v próze. Tak nechám teraz priestor našim prváčikom. Nech sa páči, chlapci. Môžeme začať. Žltá nepokojne dýcha, lomcu je to strašná pýcha. Ako by ste, moji milí, slnečný lúč nakreslili. Strátil sa červený kúčik, zmizol žltý slnka lúčik. Nevidno už modrý mráčik, oblohou neletí vtáčik. Deva o tom nemal ani potuchy, predsa pastier opýtal sa mladuchy. Vezme si ma, krásna deva spanilá, odkedy som sa na teba podíval. Milujem ťa, za les, za svet, za hory, a či pre mňa svoje srdce otvoríš? Ktoré sa tam presídlili odval. To chce vojsť do toho lesa. Ježbaba, neviem sa. To musí mať mimoriadnu odvahu. Papriku ja zameniť chcem iným druhom zeleným. Skúšal sádiť, skúšal zasiať, priesadmal snad na stovky. Keď zrazu mu začali rásť velikánske uhorky. Srdce mi búchať prestalo, no v zápätí sa rozbehlo takým tempom divokým, že sa tomu ešte stále divím. Vybehol som ako strela, ktorá z hlavne vyletela. Strach a hrôza plné gate, kašlem ja na také trate. Bez nich sa vraj nesmiem vracať, ani z hory, ani domov. Do dňa, ani do mesiaca. Bratčekovia, deti hromov. Obor, strom, ten pozná, čo je les. Vystreľuje vetvy do nebies. Celý obzor nimi zakošatí. O čo je ten väčší ako šaty? Uvarme si múčnej kaše, povedal chlapec, keď nič nenašiel v hnúre. Ja som hladný. Dievčatko dalo na horúcich sporách hrniece vodou a nachystalo váhaňcu múkom. Tu si sadnite do prvej lavice, aj kapcičky si položte do nej. Kladala im súduška učiteľka a stále sa ich tak pekne usmievala. Potom si stala pred lavice a povedala: tak už sme tu deti všetci. Prečo je mačička z košíčka taká zubožina? Prečo nemá pazúriky? Čo ste s ňou urobili? Hromžil kocúrik, no bol už z neho naozaj kocúr pazúr. Predstavte si, že jedného dňa prídete do školy a škola fuč, cez noc ju niekto ukradol. To by žiaci neprežili. Pán školník má plné ruky práce. Musí dávať pozor, aby školský zvonec na čas zazvonil a na čas odzvonil. Čierna pampuľa, čierne oči na mňa pampuľa. Už niekoľkokrát prišli a sa schovali a zvonili a pampulovali. Každý pampulovec, ktorý vidí zvonec, zvoní, až sa spampulí. Nesklamí ťa, buď si istá, budem taký ako Pele. Chvíľko o tom denne merie. Fíha, čo sa to s ním deje? Zo sna hlasno vykrikuje: prihraj, strieľaj, daj ten gól! A hneď všetkým vysvetľuje, že vraj dať ho nestihol. Prvá fáza nášho letu, január. Lodná
ďaleko je ešte naša konečná. Nevykláňajte sa do nekonečna. Moja mama je taká slobodná, že pasie nášho hrdzového kocúra, čaká na trávniku pred panelákom a keď jej ujde na strom, vyzuje sa a nenápadne lezie za ním. Moja mama je taká praktická, že pri tej prechádzke hľadá koničky na bieriteň pod balkónmi. Možno ti dá aj injekciu. Zúza sa rozplakala, drešťala, že ona k nejakému doktorovi nepôjde. Ty hlupáčik, myšľajú mama. Nevidíš, že ťa straší? Psychológ je doktor, ktorý ani nevie, ako injekcia vyzerá. No, mohli by byť napríklad... Už to mám! A Elvíra dostala svetový nápad a hneď s ním aj napadla svojich milovaných rodičov. Rodičia moji, potrebujem nejaké zvláštne topánky, aby ma pod Jani našiel nejaký rozprávkový princ. A že on ozaj dokáže stáť za kráľovskou rečou. Tú, čo s ním prišla do ťaže. Sám preklal ostrým mečom. 9 žien takto radom zahúbil svojou zlobou. A nad kráľovskou záhradou vyrástlo 9 hrobov. A tak každoročne v jeseni svetlá sa tratia z duše. A človek, koník túlavý, od srdca k srdcu kľúče. Pre každé chce zomierať, žiť nechce pre nejaké. Chcel by mať jedno pre seba. Je mu jedno aké. Keby ste videli môjho bratranca na ruke, ten sa má, vždy je samý prsteň. Čo som ja od neho horší? Upokoj sa. Na tebe by prsteň ani nebol. Ozvala sa zrazu mama. Som zvedavá, ako by si ten prsteň vôbec na seba dostal. To všetko preto, lebo nemám meno. Vtedy spoza skrine vykúkli mole a poď ho za ňu. Celý krdel, čo krdel, stádo, celý húf, celý roj. Fuj. Ako sa to povie, keď je molí veľa? Molí roj? Molí mračno? Neviem, skrátka, všetky mole sa za ním pustí. V týždni od 20. do 24. januára sa žiaci 7. ročníka zúčastnili lyžiarskeho výcviku. Poďte sa s nami pozrieť, ako prebiehal. Žiaci tento výcvik absolvujú na skimákov. Sú rozdelení do dvoch skupín. Inštruktorov im robia pani učiteľka Helienková a pán učiteľ Olšovský. Pán učiteľ, ako zatiaľ hodnotíte lyžiarsky výcvik? Tak ja by som sa najskôr vyjadril k počasiu. Naozaj počasie nám praje, máme perfektne pripravený svah. Hovorím, že prvýkrát v živote sme zažili, že na svahu máme iba 3 školy, čiže celý ten svah je pre nás. Máme super kolektív. Poprosím, pozdravte kameru. Hej, čiže decká sú úplne úžasné a ja musím povedať, že pokiaľ nám to takto vydrží do konca týždňa a dúfam, že sa mi nestane, tak to bude jeden z najlepších lyžiarských. A akí sú žiaci? Tak ak môžem vyzdvihnúť, jedna z tých najlepších lyžiarek je Melanie, samozrejme Tatiana a Sebastian Zeman. To sú naozaj že lyžiari, že vedia už pekne lyžovať, my ostatní sa k ním približujeme. Ale takisto sa snažia a myslím si, že ten týždeň nám veľa dá. Myslíte si, že nám to niečo dá? Áno! Vidíte, všetci sú spokojní. Povedzte mi, s kým ste najspokojnejší? S vami!
so mnou. Čiže vidíte, že máme tu dobre rozohratú partiu, že nám to všetko tak medzi sebou ladí a myslím si, že ak to takto ostane, budeme všetci spokojní. Pán Šel, a boli nejaké nebezpečné pády? Tak pádom by sa mali vyjadriť slovenčinári, ale k našim lyžackým pádom prvý som absolvoval ja. Ukázal som deťom, že ako sa majú správnym spôsobom zbaliť, keď padajú. No a potom Sebastian nám to ukázal v strede kopca, teda ako ho to učiteľ naučil. Sebastian, povedz niečo k svojmu pádu. No, radšej nič nechcem vraviť. Doteraz je trošička otrasený. Takže je základ, aby sme aj správne padali. Ja som im to ukázal, oni to opakujú. A aké máte snehové podmienky? Tak už som sa vyjadril v prvom vstupe, že máme naozaj výborne pripravený svah. Vidíte, že počasie je perfektné, dneska nám troška fúka, ale zažijeme si každé počasie. Čiže mali sme slniečko, mali sme zamračené, dneska nám fúka. Dúfam, že sa dostaví aj dážď, aby sme si vyskúšali aj ten dážď. A aký program vás ešte čaká? No včera sme absolvovali aj regeneráciu v Karloviciach, ktorú sme žiaľ Bohu zabudli zaznamenať. Ale týmto spôsobom chcem povedať, že naozaj nám bolo perfektne. Išli sme 2 autá pripravení na kúpanie, na všetko. Skúsili sme si plavecké preteky, deti nezabudli od plaveckej sezóny. No a čo nás ešte čaká do budúcna? Určite sa tu stretneme v lete a vyskúšame to aj na tráve, že či nám to takto pôjde, ako nám to šlo zime. Učiteľka, ako zatiaľ hodnotíte lyžiarsky výcvik? Tak zatiaľ sa nám darí celkom pekne. Žiaci sa snažia, táto skupinka sú žiaci, ktorí vlastne prvýkrát stali na lyžiach pondelok a vo štvrtok krásne sa vedia vyviesť na vleku, oblúčikami si dole svahom, sú zodpovední, zatiaľ sa nám nestal žiadny vážny úraz, takže ja sa teším a verím, že bude všetko do piatku v poriadku. A akí sú žiaci? No žiaci, akí ste? Výborný, dobrý. Zatiaľ som nemala so žiadny problém, takže snažia sa. Je to všetko v ich rukách. Keď budú chcieť, budú počúvať, budú sa snažiť, naučia sa lyžovať. A keď nie, tak nie. Ako sa ti páči lyžiarsky výcvik? Lyžiarsky výcvik sa mi zatiaľ páči veľmi. Zatiaľ sa mi páči dobre. Lyžiarsky výcvik sa mi páči veľmi. Je to také zabavné. Niekedy to je rýchle, ale niekedy to je dobré. Aký máte najlepší zážitok z lyžiarskeho výcviku? Keď sme sa naučili oblúčiky. Keď sme sa asi naučili brzdiť. Asi padanie a sranda celkovo. Asi ja keď som so spolužiačkou spadla z dodávky na ľad. Asi záchrana Zuzky. A zachraňovali sme ju tak, že preletela na druhú stranu z jazdovky. Pripraviť sa, pozor, štart! Poď a pustí rovno nohy, Sem, benzína! Alberto! 42,76.
rúžovo-šedá, čierno-modrá, bielo-čierna, fialovo-šedá, žlto-biela. To boli farebné kombinácie, v ktorých mali žiaci v rámci farebného týždňa prísť do školy. Trieda, ktorá získala najvyššie skóre, sa stala víťazom. Poďte sa s nami pozrieť, kto to bol. skončili žiaci 4. A triedy s pani učiteľkou zodpovednou, ktorá teda zodpovedne pristúpila k tomu a pomáhala, áno. Takže vy dostávate to pozvanie na pizzu. V rámci projektového vyučovania sa žiaci 4. ročníka spolu so svojou triednou pani učiteľkou Bajcerovou vybrali do Sobašného paláca v Bytči. Tu sa dozvedeli veľa zaujímavých informácií, nielen zo života rodu Turzovcov, ale aj o zvykoch počas fašiangového obdobia. Či chceme alebo nie, sociálne siete sú súčasťou nášho každodenného života. A hoci ich mnohí z nás vedia veľmi dobre používať, je veľmi dôležité, aby sme ich používali bezpečne. Práve na to boli zamerané prednášky nazvané Buď online v pohode.
rok sme si 14. februára pripomenuli sviatok svätého Valentína. Počas tohto dňa si žiaci a žiačky navzájom posielali valentínske pozdravy, ktoré hádzali do pripravenej krabice. Deviatočky potom tieto pozdravy roztriedili a roznesli po jednotlivých triedách. ...24. februára sa pre žiakov našej školy uskutočnil karneval. Poďte sa s nami pozrieť, ako to na ňom vyzeralo. Karneval sa odohráva v kultúrnom dome v Makove. Ak ste zvedaví, aké masky sú nám, tak poďte za mnou. Aká si maska a prečo si ju vybrala? Ja som polovník a vybrala som si ju, lebo o 11:30 sme to riešili. OK, a s kým si ju robila a koľko ti to trvalo? Trvalo mi to minútu, robila som to s mamou. Aká ste maska? Zbitá pacientka. A vy? Ja som psychicky narušená pacientka. Ty? Ja som ošetrujúca ich lekárka. OK, prečo ste si ju vybrali?
pretože sme mali takú fantáziu, že vlastne si urobiť takú masku. A koľko vám to trvalo vyrobiť? Asi od piatku sme na tom rozmýšľali. Najprv sme sa rozhodli, že budeme akože Kiss Mary Kill, ale potom sme vlastne boli do toho. Ty? No, tiež od piatku sme už rozmýšľali, každú hodinu nejakú inú masku a potom sme sa nakoniec zhodli. Ty? To isté. OK. Aká ste maska? Lesný mužiček. A ty? Gitarista. Koľko vám to trvalo urobiť? 2 dní. Neviem, no. Kto vám s tým pomáhal? Mama. A prečo ste ju vlastne urobili? Chodím na Airsoft a tam to dosť využijem ako odstreľovač. Ne, mama mi to našla. Aká si maska? Tik-tak. Pomarančový tik-tak. A kto vám s tým pomáhal? Moja mama. Vikina mama. Aká si maska? Šípková rúženka. A kto ti s tým pomáhal? Babička a dedoč. Aká si maska? Červená čiapočka. Ja som mažoretka. Pilot. A kto vám s tým pomáhal? Ja už som to mala od sesternice hotové. Mne s tým pomáhala mama. Mama. A ako ste na to prišli, že chcete byť vaša maska? Lebo niektoré mi boli veľké a jediná táto mi bola dobrá. Ja som bola minulý rok druhá mažoretka, tak dneska som chcela byť ďalšia mažoretka. Lebo mám rád lietadla. Súhlasím s tebou, ja som im takisto zapísala známku 1 a s tebou, Stanko, si chcem preriešiť mentálne postihnutie tvojho žiaka Matúška Lieskovaná. To je naozaj niečo strašné. A Elenke by som ešte chcela povedať, že 5 mesiacov nebudem v práci, Mareček nechcia. Aká ste maska? Sme Čichmankovia. A kto vám s tým pomáhal? My sme sami všetko. Wow. OK, a koľko vám to trvalo? Koľko nám to trvalo? 5 minút. Akých 5 minút? 5-10 minút. No 15 nejakých minút. A ako ste zistili, že chcete byť ty vaše? Ona nám to poslala. Pinterest. Wow. Čaute, babi, aké ste vlastne masky? My sme puzzle. Pucle. OK, koľko vám to trvalo vyrobiť? No, vyrábala som to ja som sa ponúkla a trvalo mi to asi tak 2 hodiny. A ako ste dostali tento nápad? OK. Aká ste maska? Policajt a zlodej. A kde ste dostali tento nápad? Na internete. Kto vám s tým pomáhal? Mama, tata. Aká si maska? Potapač. A kto ti s tým pomáhal? Mama. Aká ste maska? Čerešne. Kto vám s tým pomáhal? Pomáhal vám tým niekto? Nie. Koľko vám to trvalo vyrobiť? Týždeň. Ďakujeme. Aká si maska? Muchotrávka. Pomáhal ti s tým niekto? Áno, mama. OK, koľko ti to trvalo vyrobiť? 1 deň. Ja som živý darček. Ako si na to prišla? My sme to videli na internete. Pomáhal ti s tým niekto? Mama a tata. OK, ďakujeme. Aká si maska? Charlie Chaplin. Ako si na to prišiel? No na internete predsa. OK, a pomáhal ti s tým niekto? Áno, mama. OK, ďakujeme. Aká si maska? Som kukučkové hodiny. A pomáhal ti s tým niekto? Moja mama a tata. OK, koľko ti to asi trvalo vyrobiť? No, deň a pol. Takže vy ste porota, že? Áno, sme. A čo si myslíte, že je najdôležitejšie na maskách? Aby boli kvalitné, aby boli pekné a to je asi tak všetko. No, aby mali tu nejakú tú kvalitu a si dali rodičia záležať na tom. To isté, čo Rekšak. Kto si myslíte, že je zatiaľ najlepší? Podľa mňa je najlepšia Rubiková kocka a ešte taký automat. Automat. Ďakujeme.
To bolo z dnešných správ všetko. Už sa tešíme na ďalšie stretnutie s vami pri ich 21. vydaní. Dovidenia.